Stavím sa o 100 €, že túto tenisku si ešte nevidel. Spolupráca s americkým obchodom Bodega. Nike Dunk High. Vieš, čím sa riadi ten obchod? Že najväčšia vec na teniskách je kreativita. A presne preto vytvorili niečo takéto, čo som ja v živote nevidel. A keď mi to prišlo do rúk, tak som z toho zostal riadne. Tenisky sú urobené s vysoko výšným dôžikom. Tenisky sú vyrobené z vysoko kvalitnej kože, ale vážne, že brutálne, ako ľubia sa. Vieš, čo majú pripomínať tieto tenisky? Že vraj bejsbalovú rukavicu. New Jersey! Jeden taký detail. Tuto je také malé vrecko, takže s kamošom si tam môžete dať zazu. Daj mi vedieť, či by si kúpil takéto tenisky. Za mňa určite áno, pretože v Európe a v Južnej Ázii takéto vôbec nenájde. To môže mať iba Signature. Stavím sa o 100 €, že túto tenisku si ešte nevidel. Spolupráca s americkým obchodom Bodega. Nike Dunk High. Vieš, čím sa riadi ten obchod? Že najväčšia vec na teniskách je kreativita. A presne preto vytvorili